Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pritom stránku JavaScript Info. Pokračujeme v časti, v ktorej sa venujeme debugovaniu prehľadači Chrome. Opäť si otvoríme vzorovú stránku v novom okne. Presuniem si ju tu vedľa. A otvorím si vývojárske nástroje, kliknem na navigátor, otvorím si súbor Ahoj.js a skopírujem si tento program. Command-C, odstraním tu breakpointy, skopíroval som sem obsah súboru hello.js, uložím to, mám preddefinovanú skratku pre otvorenie terminálu, spustím tu server, light server, otvorím si vývojárske nástroje. Favicon nepotrebujem. Tu mám jedna JS. A idem tam pridať príkaz debugger. Na riadok 4. Uložím. A vidíme, že debugger zastavil na tom riadku 4. To je ďalší spôsob, ako pridať breakpoint priamo v kóde. Teraz si popíšeme bližšie túto zónu ladenia. V časti Watch môžeme pridať to, čo chceme sledovať. Kliknutím na plusko a napríklad chcem sledovať frázu, čiže vetu. A zobrazuje sa mi tu aktuálna hodnota tej frázy, tej vety. Momentálne je to Ahoj Jano. Pretože keď si pozrieme ten náš program index.html, tak máme tu skript a tu voláme funkciu hello s argumentom Jano. Ďalej tu máme zásobník volaný. Vidíme, že na úvod na riadku 18 v tom index.html voláme tú funkciu s argumentom John, zastavený v tej funkcii Ahoj. Tento zásobník volaní je výborná pomocka, keď používame rekurziu. Tu vidíme, ktorú funkciu voláme a v ktorej funkcii sme. Ideálny prostriedok na pochopenie rekurzie. V časti 3 tu máme obor platnosti a máme tu vypísané všetko, čo momentálne vieme o lokálnych premenných a ich hodnotách. Premenné meno je ten Jano, premenné veta je Ahoj Jano. Máme určené, na čo ukazuje this, a máme tu aj globálne premenné. Teraz sa oboznámime s týmito značkami a to sa bude lepšie hodiť iný program, nie ako tento vzorový. Môžeme zmazať obsah toho programu a budeme len vytlačovať do konzoly nejaké hodnoty. Najskôr vytlačíme Ačko, potom Bčko. Použijem skratku Alt, Shift a šípka dole, čím nakopírujem text priamo dole
zmením to tu na Bčko, Alt Shift šípka dole, zmením ten text na Cčko a teraz presuniem ten riadok dole, tlačím Alt a šípku dole a presunul som to. Tieto skratky sú výhodné, nemusím používať obyčajné Command C a Command V. Ak sa chcete o týchto skratkách dozvedieť viacej, tak si dáte pomoc a interaktívne ihrisko. Tu v časti akcie na riadku máte tie skratky popísané. Tu je to kopírovanie riadku a vloženie ho nad alebo pod. Tu je ten presun celého riadku hore alebo dole. To je ten Alt a šípka hore alebo šípka dole. A na kopírovanie a umiestnenie o riadok nižšie. Shift, Alt a šípka dole. Prípadne ak to chceme dať hore. Shift, Alt a šípka hore. Teraz to znova skopírujeme. Takže Alt, Shift a šípka dole. A idem to presúvať. Tak Alt a šípka dole. Vložím to až do tejto funkcie. Urobím tú ďalšiu kópiu. Alt, Shift a šípka dole. A ešte jedno. Upomením to na Dčko, Ečko a Fko. Uložím to a pozriem si to v prehliadači. Obnovím stránku. Aby to fungovalo, musím ešte to trochu pomeniť. Nebudem potrebovať žiadny parameter. Ani tu. Takisto ani tu. Uložím to a môžem zmeniť to volanie. Budem to volať bez argumentu. Tak vidíme, že sa nám tu už všetko zobrazilo. Môžem si to dať aj na celú obrazovku. Tak máme tu A, B, D, E, F až potom Cčko. Pretože tu voláme tú funkciu say. Teraz tu pridáme breakpoint hneď ešte pred tým Ačkom. Obnovíme stránku a vidíme, že sa nám ešte stále nič nevytlačilo, pretože ten breakpoint znamená, že sme na tom riadku 2, ale na jeho začiatku. Klikneme na túto šipku, pokračuj vo vykonávaní skriptu a všetko sa nám vykoná. Môžeme si to znova obnoviť a tento raz budeme pokračovať druhou značkou. Preskoč volanie funkcie, ak na nejaké natrafíš. Klikneme na to, máme tu Ačko, Bčko a teraz až tu voláme tú funkciu na riadku 4, tak dáme preskoč volanie funkcie a vidíme, že sa nám vytlačilo naraz df. To je to, čo robí tá funkcia df, funkcia say. Chýba nám ešte posledný riadok, tak dáme aj to. Máme tu Cčko. Túto značku používame vtedy, keď nás zaujíma iba tá hlavná funkcia. Chceme ňou prechádzať riadok za riadkom, ale prípadné iné funkcie nás až tak nezaujímajú, vykonáme ich naraz. Dám ešte posledný preskok a dám stránku obnoviť. No a teraz budeme používať túto značku vstup do prípadného ďalšieho volania funkcie. Tak to stlačím. Ačko, Bčko. A teraz vidíme, že som skočil do tej funkcie say. Dčko, čaká na vykonanie tohto riadku. Ečko, Fko, sme na množinovej zátvorke, to znamená, že nás čaká návrat do hlavnej funkcie a sme späť vo funkcii hello. Čaká na vykonanie tohto riadku, ktorý vytlačí Cčko. A môžeme to ešte ukončiť.
tak myslím, že by mal byť jasný rozdiel medzi týmito dvomi značkami. Je to aj hodne zvolený symbol. Preskakujeme tú funkciu. Vykonáme ju, ale neprejdeme dovnútra tej funkcie. Nezaujíma nás podrobne, čo tá funkcia robí. Necháme ju vykonať hneď naraz. Keď nás zaujíma, čo robí tá druhá funkcia, čo robí funkcia save v našom prípade, tak použijeme túto značku. A túto značku použijeme na vyskočenie z tej funkcie, v ktorej sa momentálne nachádzame. Ukážeme si aj to. Obnovíme stránku. Ideme pekne po rade. Ačko, Bčko. Skačeme do funkcie save. No a teraz si uvedomíme, že nás to vlastne tá funkcia save nezaujíma. Chceme ísť hneď von, tak klikneme na túto ikonku s bodkou a šipkou nahor. A vidím, že sa mi vytlačilo naraz D, E aj F. Vykonala sa celá táto funkcia a sme späť v tej hlavnej funkcii. Ahoj. Môžeme aj z nej vyskočiť. A máme všetko vytlačené, čo bolo treba. Tu máme aj klávesové skratky. Ešte sme si nehovorili o týchto symboloch. Deaktivujeme všetky breakpointy. Idem to obnoviť a pridám breakpoint aj na 5. Takže mám 2. Keď kliknem na to, breakpointy sú deaktivované. Kliknem znova a sú aktivované. To je to, čo sme robili s týmito fajkami. A teraz to robíme s tými breakpointmi naraz, so všetkými. Posledná značka, čo tu máme, tá nám prepína automatické zastavenie v prípade chyby. Keď je toto povolené, a máme otvorené tieto vývojárske nástroje a máme v tom skripte chybu, tak sa nám to automaticky zastaví. Skúsime urobiť chybu v súbore 1.js. Vynechám tu o Ačko, Bčko, Dčko a tu sa nám objavila tá chyba na riadku 10. Čiže táto chyba má tam byť to o. Ideme tú chybu opraviť. Log uložiť. Zrušíme to. A dáme to obnoviť. Ďalšia možnosť. Môžeme kliknúť pravým tlačidlom na ten riadok kódu, v ktorom chceme pokračovať. To sa hodí vtedy, keď chceme postúpiť o viacej riadkov dopredu. Zruším tieto breakpointy. Dám len jeden breakpoint na 2. Chcem ísť až po 5. Pravé tlačidlo pokračuj až sem. Takže urobilo sa nám Ačko, Bčko. To sú tieto dve riadky. Zavolá sa funkcia say. To sú riadky DF. No a na C-čku som to zastavil. Jednoduchým spôsobom debugovania je aj používanie tej metódy log. Môžeme to dať všetko preč. No a teraz použijeme tú metódu log. Začneme od nuly a až po 5. Exkluzívne, to znamená 5 tam nebude. No a vytlačíme si do konzoly nejaký text. Text bude hodnota. A keď dám čiarku a i, tak by mi to malo pridať medzi týmto textom hodnota a číslom mezeru. Uvidíme, či je to pravda. Uložíme
a pozrieme si konzolu. Musíme to obnoviť. Zrušíme breakpoint a opäť obnovíme, alebo dáme pokračuj. Máme tu chybu, pretože voláme stále v tom indexe tú funkciu hello a tá už neexistuje. Tak môžeme to odstrániť s celým skriptom. Uložíme, obnovíme a už to tu máme bez chyby. 0, 1, 2, 3, 4 a vidíme, že je tu aj tá medzera. Zhrnutie. Videli sme 3 spôsoby, ako zastaviť vykonávanie skriptu. Pomocou breakpointu, pomocou príkazu debugger a potom v prípade chyby. Ak máme otvorené vývojárske nástroje a máme stlačené toto tlačidlo. Na tejto stránke nájdeme manuál vývojárskym nástrojom pre Chrome a tým môžem aj túto lekciu ukončiť.